chceš zastaviť? No teraz, keď ty sa tu budeš vyvolovať? Čo? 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 Čo ty Čo? fotíš? Nič nefotím. A tak prečo máš takto? Atko, Prosím. vieš čo si to? Chceš Čo? ma odfotiť? Nie. A čo? Neroztoč to. A ty to chceš. Ty? Ty to vieš lepšie. Nie, ty. No šup. Ty. Šup. Ty. Čo ma natáčaš? Ja to roztočím. Silno, ale ja tam nebudem sedieť. Aj s tebou. Nie, Naskoč. teraz. Neviem, kedy stihneš. Viem dobre vycvičiť. Juj, ako silno. Toto je silno. Mhm. Ja. Toto je silno. Acko. No, nezaskakuj. Bác.